Tentokrát novela zákona o dvojakom občianstve rozdelila koalíciu. Vládna štvorka sa nevie dohodnúť na výslednej podobe koaličného návrhu v parlamente. Problémy však robia nielen obyčajní ľudia zo Sulíkovej SAS. Dnes sa k ním pridal aj šéf ústavnoprávneho výboru Radoslav Procházka z poslaneckého klubu KDH. Všetko to dnes sleduje aj naša kolegyňa Martina Dratvová. Martina, prosím ťa, podarilo sa už nejako túto zamotanú situáciu vyriešiť? Vyriešiť rozhodne nie. Podarilo sa zatiaľ tento problém len odsunúť. Poslanci koalície si totiž to odhlasovali, že budú hlasovať o tomto zákone až zajtra. Nie je to síce štandardný postup, ale všetkým bolo jasné, že ak by sa hlasovalo dnes, mohlo by to dopadnúť totálnym fiaskom. No a tak teraz si môžete pozrieť malú ukážku z výmeny názorov, ktoré sme nakrútili počas dňa. Poslanecký návrh novely zákona o štátnom občianstve je podľa môjho názoru právne nekvalifikovaný alebo politicky nepoctivý. Navrhli sme kompromis. Na konci za pár rokov zistíme, že na území Slovenskej republiky, na južných územiach máme možno 200 000 občanov Maďarskej republiky, kde si Orbán bude úplne v pohode robiť volebnú kampaň a jednoducho bude nás nasierať s tým, že on si tu bude robiť volebnú kampaň. Podarilo sa vás spojiť s ľuďmi, ktorých doteraz ste len kritizovali a použijem také pejoratívne slovo, kydali ste na nich. Teraz sú s vašimi hlavnými spojencami. Čo robíte? Tak sa správajte riadne ako chlap a nepodliezajte sa. Pán poslanec Gála jak sa voláš? Šojmoš? Ne, Šomodi? Ale dobre, pán poslanec Gála, aby som teda nehovoril niečo, čo neviem vysloviť. Hovoríte, že tí, na ktorých som kydal doteraz, tak teraz sú odrazu moji najväčší spojenci. Jednoducho ja sa za to nehanbím a nemám problém to urobiť aj na budúce. Ja nemám problém dnes povedať Ficovi, že je vagabund a zajtra sa s ním dohodnúť na dobrom zákone v prospech Slovenskej republiky. Toto je začiatok konca. Toto je v hre. My nie sme rozbíjači vládnej koalície. My upozorňujeme na to, že čo to môže znamenať. Že takto sa nedá ďalej vládnuť. No, po tom, čo sme videli, predpokladám, že lídrov koalície čaká ešte náročný večer. Áno, od 6. večer sú Richarda Sulíka zatvorení za zavretými dverami všetci lídri. A stala sa taká zaujímavosť, lebo Igor Matovič poslal zrejme Richardovi Sulíkovi SMS-ku, že mám riešenie, tak si ho zavolali na toto rokovanie a po nejakej polhodine odtiaľ vyšiel, novinárom neprezradil, o čo ide, len naznačil, že je to cesta, ako získať ďalší čas. No, v každom prípade uvidíme, ako to nakoniec skončí. Hlasovanie je posunuté na zajtra, čiže zajtra po 11:30 budeme múdrejší. Martina, na teraz ti ďakujeme za aktuálne informácie.